kúpele v trenčianskych Tepliciach údajne odmietli platiť miestne poplatky a dane mestu. Za 2 mesiace už vraj dlžia vyše 35 000 eur. Mesto sa chce preto s kúpeľmi súdiť. Viac nám už zatelefonuje kolega Peter Rebus. Dobrý deň, áno, pred malou chvíľou sme akorát rozprávali s primátorom Tučianskych Teplíc Michalom Figútom na túto tému. Ten nám povedal, že kúpele v Tučianskych Tepliciach nechcú odvádzať dane tak, ako majú. Uvediem len príklad za daň z nehnuteľnosti. Napríklad za apríl odviedli vyše 18 000 eur. No a za apríl a máj to bolo dokopy niečo cez 300 eur. To sa zdá primátorovi veľmi podivné. Veľmi si teraz dopisujú s kúpeľmi, sú tam aj dosť vyostrené spory. Celá podstata je v tom, že kúpele začali argumentovať, že ako liečebné zariadenie oni nemusia odvádzať za ubytovanie daň pre ľudí, ktorí sú tam po operácii alebo ktorí sú v zdravotnej starostlivosti. Dokonca mám list pri sebe od kúpeľov, ktorý poskytol primátor, ktorý mal oficiálne, že spoločnosť v prírodných liečebných kúpeľoch neposkytuje odplatné prechodné ubytovanie, ale ústavnú zdravotnú starostlivosť a súvisiace stravovacie a ubytovacie služby poskytuje len ako služby doplnkové. A preto daň z ubytovania nechce platiť. Keďže sú to 1 000 eur, ktoré takto mesto by prišlo, 1 000 eur, tak sa jednoducho bráni a tvrdí, že mesto na to jednoducho nárok má a tieto peniaze požaduje. Spor sa vyostril aj tým, že napríklad kúpele nechcú zaplatiť alebo odvolali sa voči výmeru dane z odpadov, ktorá je 25 000 eur na tento rok. Podľa našich informácií kúpele tak konali preto, že mesto ich údajne kategorizovalo iným spôsobom ako v minulých rokoch a o 60% viac im teda navýšili tento poplatok dane za odpady. Dokopy, keď to primátor prerátal, koľko by im za rok dlžili, bolo by to asi 160 000 eur. Boli tam aj také silné argumenty, že kúpele klamu, paušujú úradné listiny, dokonca aj to, že chcú likvidovať týmto spôsobom radnicu a preto sa chcú súdne brániť. Tento spor sa nám nepodarilo prezistiť, ako to vnímajú kúpele, pretože vedenie nie je k dispozícii, nie je k zastihnutiu, no a nechcú sa zatiaľ k tomu vyjadrovať.